Už niekoľko rokov sa stiera diametrálny rozdiel medzi klasickými osobnými automobilmi a veľkými offroadmi vďaka špecifickej kategórii crossoverov či SUV-čiek. Motoristi chcú jazdiť pohodlne, mať dobrý výhľad, pocit bezpečia, ale nechcú sa celkom vzdať dynamiky, ktorú poskytuje klasická osobná verzia. Trendu sa prispôsobil aj špecialista na produkciu štvorkoliek Mitsubishi. Prepojením medzi klasickým radom osobných modelov a offroadov sa stal v prvej fáze Outlander. Dnes už má aj menšieho brata ASX, ale práve tento model určoval cestu a úspech. Približne pred rokom prišla na naše cesty tretia verzia Outlandera. Videli ste spredu dnes už klasický dizajnérsky rukopis značky s tvarmi stíhačky. Zadné partie vyžarujú silu a odolnosť. Plnohodnotné rezervné koleso je uchytené zo spodu pod batožinovým priestorom. Čoskoro uvidíte príčinu takéhoto riešenia. Tu je vysvetlenie. Dvojica sedadiel zapustených pod dnom batožinového priestoru. Takže núdzovo sa v Outlanderi odvezie až 7 osôb. Manipulácia s druhým radom sedadiel je veľmi jednoduchá. A potom je ľahký aj prístup na sedadlá číslo 6 a 7. Ak by sme porovnávali kvalitu použitých materiálov v interiéri a ich zapracovanie, súčasná generácia už uspokojí aj náročného európskeho zákazníka. Prístroje a ovládacie prvky sú presne tam, kde ich čakáte. Všetky dôležité informácie sú v zornom poli vodiča, nemusí sa za jazdy rozptýľovať. Niektoré elektronické bezpečnostné systémy sa dajú vypnúť. Vo vyšších stupňoch výbavy má Outlander kvalitnú audiosústavu s 8-kanálovým zosilňovačom a subwooferom. Vodič si systém pohonu volí podľa adhéznych podmienok. Zvyčajne stačí predný, ale k dispozícii má aj 4x4, či uzávierku diferenciálu na tie najťažšie chvíle. Potom už skutočne nemá problémy. Je čas zajazdiť si, ale až o chvíľu. Vydržte v autosalóne. Outlander v tejto podobe jazdí po našich cestách čosi vyše roka, ale len nedávno dostal pod kapotu nový motor, ktorý je pýchou Mitsubishi. Tu je na svete prvý vznetový motor s technológiou MIVEC, určený na pohon osobného automobilu. Tak si ho predstavme, aspoň laickým popisom. Skratka MIVEC označuje motor s variabilným časovaním ventilov. Takúto techniku v konštrukcii malého vznetového motora pre osobné automobily nevyužíval žiaden výrobca. V roku 2006 začali na zadaní pracovať vývojári z dvoch sesterských firiem Mitsubishi Motors Corporation a Mitsubishi Heavy Industries. Približne po roku sa začali skúšky a v lani ho posunuli do sériovej výroby. Najskôr s objemom 1,8 litra. Prednostne ho dostali Lancer a ASX. Neskoršie prišla aj 2.2 a tá je priam predurčená na pohon crossovera kategórie Outlander. Technikom sa podarilo sklbiť prednosti vznetového a zážihového motora. Podstata práce motora novej konštrukcie je najmä v doteraz najnižšom kompresnom pomere, využívanom v dízlovej pohonnej jednotke osobného automobilu. K tomu variabilné časovanie sacích ventilov, založené na využití dvoch rozličných vačkových profilov. Pridajte si k tomu dve vyvažovacie hriadele, dvojhmotový zotrvačník a výsledkom je kultivovaný chod, menšia hlučnosť a výrazne nižšia spotreba.